Peter Pan, Kali, Paulia, terapia. 11 rokov ideme non-stop, hudba, každý rok album a niekedy dva. A dneska mám viac jak chcel som mať a stále ma baví tá hra. Aj keď mal som tú chvíľu, kedy som nechcel byť Kali, už chcel to vzdať. Dneska som rád, že som tu stále a môžem pre svoje hra som len robiť, čo baví ma, stavil na hobby a vac ma nezajíma, či už tie rádia hrali, nehrali ma, hlavne, že pod sebou dáví mám, prijali nám hviezdy. Lebo doprajú tomu, čo nespí. Máme naklonený vesmír, máme čo chceli sme, ďakujem fans, lebo nič z toho, čo je, by nebolo bez nich. Dnes viem, že všetko dá sa, uej. A potom je to krása, uej. Verím, že ty máš sa, uej. A teraz všetko zdá sa byť okej. Zdravia ťa poslední chalani z húdu, ktorí za tým vidia viac ako túžbu. Milujeme hudbu.